Nasleduje taká naša obľúbená rubrika už veselých nápisov, v ktorej tentokrát hviezdia slovenské upratovačky. Je to zrejme vymyslené, ale pekne. Pri pisoároch sa objavil tento nápis pre magistrov. Nedodržujte diskrétnu vzdialenosť ako v bankách, ale naopak pristupujte k veci čo najtesnejšie. Pre inžinierov. Priesečník myslenej paraboly vedenej koncovým bodom zdroja tlakovej tekutiny a podlahy musí ležať vnútri priemeru WC misy oblúka do roviny, tvorenej podlahou v miestnosti. Tak kým toto prečíta, tak už bude aj neskôr. Pre sprostých, stojte tak, aby ste nešteli na zem. Prepačte, citujem. A na inej toalete sa objavil takýto nápis. Minule ukazovali v telke, ako mladý Indián holými rukami skrotil anakondu. Nehovorte mi, že vy nie ste schopní udržať na úzde tie vaše žižalie. V jednej pivárni tiež nápis na stene pre mužov, kde sa písalo: ľutujem tvoju ženu, keď nevieš trafiť ani do pisoáru. No, ja som išla s jedným mojim kamarátom na diaľnici, zastal, bolo mu treba ísť na WC a išiel do motorestu tam na pánsky záchod a keď odtiaľ vyšiel, tak prišiel taký rozosmiatý, lebo tam bola taká cedula prilepená znútra: nezabudnite zavrieť klietku, aby vám neuletel vták. Inak ľudia majú takú pasiu, nie na toaletách písať všeličo. Ja to tiež robím. Sú tam sami. Ja pri tejto príležitosti znovu musím už neviem koľkýkrát povedať moju príhodu na diaľnici 9 krížu. Som išiel na toaletu a chcel som dať peniaze a tá pani mi povedala: vy nemusíte, vás známe. A ja, nič iné mi nenapadlo, len povedať: ďakujem, na revan. Keby vám raz tak zazvonila. A chodí často? Ešte nebola, ale kedykoľvek niekto zazvoní, tak si myslím, že by to mohla byť. Ja keď som bola, kedy robil som v bani, a tam keď prišiel niekto nový, tak si z neho robili ako dobrý deň. Posielali ho napríklad, že dones pilnok, na to si pamätám. A chodil teda za tými, po tých zátinkách, za tými to, ale nemáte náhodou pilnok? A to pilnok bola taká jama, čo sa vykope pod taký kôl. Proste robili si dobrý deň. No a keď už ho tak ako prijali do kolektívu, tak mu napísali na skrinku, že už si náš, takže prestaneme ti pľuť do jedla. A na druhý deň tam bol nápis: ďakujem, som naozaj váš, ak ste mi prestali pľuť do jedla, ja vám prestanem čúrať do kávy.